Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri pozeraní premiérovej časti relácie Trofy zameranej na šport. Dnes vám predstavíme futbalový klub ČFK sídliaci na Čermáni. Ja dneska pri sebe vítam trenéra treťoligistov ČFK, pána Kotulu. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som sa vás rada spýtala, nie je to tak dávno, čo ste vyhrávali futbal, teraz ste zostali už len pri trénovaní. Nechýba vám ten futbal, takéto aktívne hranie? Nemáte chuť niekedy vybehnúť na trávnik a zahrať si? Ono je pravda, že hral som tú ligu Slovensku, momentálne robím trénera, ale hrajúceho, takže vlastne ešte sa nejako udržávam aj po tej kondičnej stránke s tými hráčmi a hrávam síce tretiu ligu, ale ešte hrávam. A tak vo voľnom čase tiež si vybehnete? Ani nie, to už toľko času nie je. Vlastne, ktoré takéto obdobie z tej vašej futbalovej sféry je pre vás najobľúbenejšie, alebo na ktoré si najradšej spomínate? Myslím si, že najkrajšie obdobie bol asi ten majstrovský rok v Petržalke, čo som mal tú možnosť zažiť. A hneď na to ten jeden rok, čo som bol v Spartaku Trnava. Tie 2 roky. Čo by ste robili, keby sa nevenujete futbalu? Čo by vás tak lákalo? Neviem, ale určite by som ostal niekde pri športe. A ktorá sféra športová by vás tak lákala najviac? Keď som bol menší alebo mladší, tak som sa zaujímal troška o hokej. Takže možno hokej. Však od futbalu k hokeju nie je až tak ďaleko. Vlastne teraz, ako som už spomínala, trénujete treťoligistov, ktorí sú momentálne na poslednej priečke. Máte nejaký recept na to, ako výjsť vyššie, ako sa zlepšiť? Tak recept máme akorát tak na bábovku, ale myslím si, že taký najdôležitejšia je tá motivácia tých hráčov, aby tí hráči si začali sami sebe veriť, aby to nebrali ten futbal len tak, že dojdem a musím, aby to brali vlastne ako zábavu, lebo v tejto našej pozícii je to vlastne zábava, nie je to nejak platené. Takže by som, alebo teda snažím sa tých hráčov nejak motivovať, aby mali chuť do toho zápasu. Kto je vo vašom mužstve takým dríčom alebo takým najlepším hráčom? Nerád by som niekoho nejak vychvaľoval, aby to nejak zle nepochopili niektorí, ale je pár typov, poviem tak, ktorí sú na tom veľmi dobre fotbalovo. Aj pár typov, ktorí, aj keď nie sú dobré na tom fotbalovo, ale zase makajú a robia pre to mužstvo. Takže myslím si, že toto skĺbenie je veľmi dôležité v tom mužstve. Ako vidíte budúcnosť regionálneho futbalu na Slovensku? Tak momentálne je to tak asi, že všetko závisí od financií. Čo počúvam, tak tie kluby majú čím ďalej tým viacej problémov s peniazmi a tak. Môže sa stať, že to dopadne tak, že sa to prehodí až do nejakej amatérskej sféry, alebo sa nájdú nejaké prostriedky z vlády alebo eurofondov, ktoré by mohli pomôcť rozvoju toho, by som povedal, malého fotbalu, alebo teda fotbalu na nižšej úrovni, ako je tá prvá a druhá liga. Aké sú vaše také priania? Moje priania, no hlavne aby boli všetci zdraví, aby sa na tie štadióny, aby prišli ľudia v prvom rade, lebo futbal je o tom, že aby tí futbalisti prilákali fanúšikov a vlastne tá atmosféra futbalová, aby to zase nejak bola. Ja vám ďakujem za to, že ste prijali pozvanie a želám vášmu mužstvu veľa šťastia do budúcnosti. Ďakujem a ja želám všetko dobré. Ďakujem, dovidenia. Teraz mám pri sebe útočníka mužstva ČFK Roberta Borčina. Pekný deň. Dobrý deň. Ja by som sa zraz spýtala, že ako hodnotíte zimnú prípravu? Zimná príprava prebehla u nás v podstate tak, ako bola naplánovaná, takže celkom dobre odohrali sme dosť kvalitných zápasov, vyskúšali sme si taktiku, ktorá je kvázi vyšla, takže do súťaže sme pripravení, sa dá povedať. Aké sú ciele do tejto časti ročníka? Ciele sú jednoznačne, v prvom rade sa chceme zachrániť, žiadne iné nemáme. Máme na to vytipovaných hráčov, v podstate vrátili sa nám nejakí hráči z dorastu, ja som sa vrátil z hosťovania, takže chceme tou našou hrou, ktorá sa trošku vráti k tým kolejám, ako sme chceli hrávať, čiže trošku agresívnejšie, takže tak chceme nejak zachrániť tú súťaž. Ako by ste charakterizovali kabínu? Tak kabína tu je veľmi veselá, máme tu veľa chalanov, ktorí majú do 22 rokov, takže tí si tie životné problémy tak veľmi nepripúšťajú, takže v poriadku.
Ja vám želám veľa šťastia, nech sa Ďakujem. darí. Dovidenia. Tak ja pri sebe vítam kapitána mužstva Juraja Bližňáka. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako hodnotíte zimnú prípravu? Zimnú prípravu hodnotím tak so zmiešanými pocitmi. Povedal by som, že dosť sme sa namakali, ale zase nechodilo nás veľa na tréningy, čiže bol to taký obmedzený počet, že chalani mali veľa roboty a veľa školy. Takže na tú tretiu ligu si myslím, že dosť málo hráčov chodilo na tréningy. Aké sú ciele tímu do tejto časti ročníka? Tak ciele sú dané jasne, čiže chceme sa zachrániť. A ako by ste vy charakterizovali kabínu? Tak sme mladý kolektív a poznáme sa dobre navzájom a je tam sranda s chalami, takže pohoda. Ďakujem vám pekne. Dovidenia. Ja pri sebe vítam prezidenta futbalového klubu ČFK, pána Jozefa Slíža. Dobrý deň. Dobrý. Vy podnikáte, ste poslancom mestského zastupiteľstva, venujete sa šéfovaniu klubu. Čo na to hovorí vaša rodina, že namiesto nedeľného pokoja sa venujete futbalu? Tak viete, robiť šéfa futbalového klubu a pritom robiť poslanca, robiť predsedu výboru mestskej časti, sú to také, že manželka musí mať tomu pochopenie a ja by som týmto chcel poďakovať ako mojej manželke, že má pevné nervy, viete, lebo fakt teda každú sobotu, nedelu sme, tuto buď máme jednanie také, alebo starosť o tento klub, starosť o výboru mestskej časti, preto dobre si dali otázku, že čo hovorí manželka. To nedá robiť jedine, tak sa to dá robiť, že je pochopenie v rodine a to je u manželky. Týmto by som chcel poďakovať. Som funkcionárom futbalového klubu. Som od 71. roku robím člena, ešte to bolo AC Nitra, potom som bol FC Nitra, skončil som ako viceprezident FC Nitra a môžem vám prehlásiť, teraz robím 4 roky prezidenta ČFK, môžem vám povedať, že taká podpora, jak je teraz v vedeniu mesta, najmä pánom primátorom, viceprimátorom, takú som ešte nezažil, pretože že fakt veškeré problémy, ktoré máme, mesto s nami rieši. Od investorov máte slúbené postavenie ihriska. V akom štádiu je realizácia tohto ihriska? Táto otázka bola veľmi dobre daná, pretože 4 roky, jak som vo funkcii prezidenta Červanského futbalového klubu, my poslanci slúbilo mi mesto, že sa tu spraví ihrisko, pretože najväčší problém vidím v tomto klube že nie sú tréningové plochy. Ja to mám aj v volenom programe, že musím zabezpečiť lepšie tréningové plochy a vidím, že teraz mi písali treba list primátorovi ohľadom toho, že není sme schopní zabezpečiť tréningové plochy pre také množstvo, jak máme to okolo 250 detí a záleží mi nám na to, aby tie deti mali sme 11 mužstiev a teraz sme dokonca museli minulý rok, tento rok sme museli zrušiť 2 mužstva, hľadom tomu, že neexistujú kde trénovať. Viete čo, chcel by som povedať toľko, nech sa prídu sem pozrieť, keď na jar, nech tu vidia na tom ihrisku ten roj tých detí, ktorý je tu. Každý meter je obsadený, kde tí chlapci trénujú. Preto najväčší problém vidím v tom tréningových plochách. Chceli sme si spravili vzadu umelé osvetlenie, také provizorne, aby mohli aj večer trénovať, ale tam sa dá trénovať jedine v lete alebo na jar. A preto by sme chceli, keby nám tam spravili umelú trávu vzadu, takú provizornú. Nie je to ihrisko také, že sa tam môže hrať zápas, ale to ihrisko sme potrebovali na tréningové. V tom vidím východisko. Pevne verím, že pán primátor a vedenie mesta ma v tomto podporí. Inicioval som aj poslancov, aj výbor mestskej časti diely, inicioval som Klokočinu, pretože Klokočina a diely majú tu 80% detí sú odtiaľ. Preto pevne verím, že poslanci má podpora aj výbor mestskej časti tým, že zabezpečíme aspoň tento rok to ihrisko pre tú mládež. A ešte by som chcel povedať, že
teší ma to, že napríklad tento rok sa nám prihlásilo do prípravky, tí najmenší, tí 5-ročné deti, sa nám pripravilo 40 detí. A to je taká pýcha tohto klubu, že ideme na tú mládež, chceme tú mládež podporiť a preto pevne verím, ešte raz hovorím, že mesto nájde si pre nás, že nám to ihrisko nám zabezpečí. Už nie jeden rok stojíte na čele klubu, ktorý má za sebou nie jeden úspech. V poslednom čase však tým stráca tých. Čomu pripisujete tieto slabšie chvíle? Tak tie slabšie chvíle, to som pred chvíľkou povedal, že slabšie chvíle sú to, že nie sú dobré tréningové plochy. To je najväčší problém, pretože chodíme s tými deťmi na druhé ihriska. Tí rodičia, viete, dneska je pravda, v akých sa chodilo trénovať na iné ihrisko, chodilo sa aj 10 km trénovať. A dneska už tí rodičia sú strašne nároční. A to je to, že aj tí rodičia, to sa mi od tých rodičov nelúbi, že tí rodičia si myslia, že keď určite poplatky máme, takisto toľko, čo dáva FC, tak každý dá poplatky, pretože bez tých poplatkov by sme nemohli existovať, to vám poviem otvorene. A poviem vám toľko, že tí rodičia si myslia, že keď dajú tie poplatky, že tí peniaze idú na dospelých. Viete, a ja tuto vám môžem prehlásiť ako prezident, že my ani korunu nedávame, čo nám deti zaplatia za tie tréningové plochy a tak. Môžem povedať, že keď dospelých dávame ako prémiu, majú za toto, že to väčšinou riešime my, ako podnikatelia, dávame to z tých, čo máme tu prenájom ploch, reklamných a z toho. A ešte preto by som chcel rodičom povedať, že pokým to ja budem prezidentom, že môžu sa spoľahnúť na to, že tí peniaze, čo dajú na tí deti, že 100% že nepôjdu na tých starších, na dospelých. Už boli také reči, že aby neboli dospelí. Ja si myslím, že dospelí a mužstvo musí existovať, a aby tí deti mali voľaký záujem, že áno, ideme hrať tretiu ligu, že aby mali voľakú nádej, že vyzmenujú, že aby videli, že budú hrať tretiu ligu, viete, za tých dospelých. A to by som chcel, že máme teraz, teší ma to, že A-mužstve sa nám dostali traja hráči, sú to Karaka, je tam mladý Hýb, je tam potom Bakita je tam, ktorí sa zaradili tak medzi tých dospelých, že nie vidieť, že by boli akými dorastencami. A to ma teší najviac. Čo popradíte klubu ČFK do jarnej časti? To je také popriať jedine to, že aby sme sa zachránili, máme takého černého Petra v rukách, popriať to, že aby sme sa zachránili, to, aby na Čermáni bývalo vždy, aby to bola tá tretia liga. Tretia liga, ja myslím, že pre nás je dosť, aby sme ho aj udržali, aj tak. Máme prioritovie, jak sme hovorili, tú mládež, u nás je mládež. Ale tí dospelí musia byť. Pretože musia byť dospelí, pretože aby jak som hovoril, tí deti, aby mali vzory svoje, aby vedeli, áno, budeme hrať tretiu ligu, a keby sme nemali tých dospelých, tak ja si myslím, že by nebol taký záujem aj o tých. A ešte by som sa chcel poďakovať rodičom to, že sa venujú tým deťom, však je to pekná vec, každý rodič by sa mal venovať, ale nech majú strpenie, že všetko bude na tomto Čermánskom futbalovom klube. By som chcel pozvať na nedeľný zápas. Ten zápas bude o 10:30 tu na Čermánskom futbalovom štadióne a by som chcel pozvať občanov bývajúcich na Klokočine, na Čermáni, na Dielov a tak. Dobre, tak ja verím, že fanúšikovia prídu podporiť futbalistov a ja vám ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ďakujem, Baňa. Ja vám ďakujem za pozornosť a nezabudnite prísť v nedeľu o 10:30 pozbudiť futbalistov ČFK na Čermáň. Dovidenia o 2 týždne s reláciou Trofy.